Dobre, tak ideme si pripraviť chutný, bezlepkový, relatívne nízkohistaminový chlebík. Základom bude ovsená múka bez lepku. Keďže základom toto je taký 300 gramový sáčok, ja dávam takých 200 gramov múky ako základ ovsenej. Už to viac menej robím od oka. A do tohto základu budeme pridávať rôzne druhy múk podľa chuti. Vy môžete samozrejme doma experimentovať s pomermi. Ja mám rada také cesto, kde je toho viac. Takže dáme teraz nejaké 2 lyžice ryžovej múky. Chceme tam mať čo najviac druhov zrn alebo rastlín. Toto je pohanková múka. Takisto dáme 2 lyžice. Mám tu pripravenú aj hrachovú múku. Takisto pridám 2 lyžice. No a ja veľmi mám rada, keď sa tam pridá takisto kokos. Vy môžete dať podľa chuti. Ďalšia rastlina, ktorá zabezpečí vlákninu. Mak podľa chuti. Veľmi významný komponent je aj prídavný proteín. Zároveň chlebík bude aj výživným, samotným zdrojom výživného jedla. Také 2 lyžice, mne už to končí. Môžem nasypať. Tento proteín je vegánsky, je to zmes ryžového, konopného a hráškového proteínu. Tým pádom mal by obsahovať všetky potrebné aminokyseliny. Je vyvážený. Pridáme psílium. Pridáme psílium, lyžice, kvôli vláknine. A už tu mám pripravené aj takú zmes. Tu mám pripravenú rôznych semiačok. Sú tam semiačka tentokrát tekvicové a slnečnicové. Ja som si ich vopred premila, aby sme zredukovali histamín. Je lepšie, keď sa opláchnú. Poriadne premiešať. Pridáme takú lyžičku malú. Podľa chuti, možno, že niekto bude potrebovať aj 2 lyžičky soli. A cca 3/4 litra vody. Koľko vypije. Sme si to rozmiešali. A podľa potreby, keď vidíme, že cesto je príliš riedke, ono by malo byť také, že dá sa naliať na plech, ale nie je úplne mokré, nie je úplne vodové. Môžeme pridať po prípade ešte trošku múky, z ktorejkoľvek sa už rozhodnem. Pridám trochu ryžovej, celozrnnej múky. Ideálna je celozrnná ryžová kvôli vláknine. No a teraz by to už malo byť ideálnej konzistencie. A takisto môžeme pridať podľa chuti nejaké bylinky alebo mletú rastcu. Momentálne tu mám pri sebe bazálku, pekne vonia, takže dáme tu.
Pokiaľ dávame menej maku alebo menej kokosu, tak je možné doliať alebo primiať trochu olivového oleja. Je to tak lepšie zakonzervované a možno aj vydrží dlhšie. Bude menej suchý. A pokiaľ máme takto pripravenú masu, tak ju môžeme vyliať na plech, ktorý sme vopred vymastili a vysypali. A keď máme už asi takúto hustotu cesta, tak ho môžeme vyliať na plech. A roztiahneme až ku krajom rovnomerne. Keď sme to pekne roztiahli na plech, tak nakoniec dáme v hojnej miere sezam. Tento výborne dochutí. Cestičko má taký centimeter, možno aj menej, aby sa dobre prepieklo. Pokiaľ ho necháte v trúbe dlhšie, základ je aspoň taká teda hodinka, aby sa pieklo. Pokiaľ ho necháte dlhšie, tak bude viac menej to cesto suchšie a bude taký krekrík. Nám to chutí aj ako krekrík, také suchšie, aj ako taký vláčny chlebík je to dobré, keď ho necháte takú hodinku piecť. Ideme s tým do trúby. Dávame trúbu na maximálne 150 stupňov. Môžete kľudne aj na 140, aj menej ako 150. Kvôli tomu, aby sme neznehodnotili zdravé tuky, ktoré sú obsiahnuté v semienkach, ktoré sú v chlebíku. A pokojne si dajme na nejakých 60 minút na začiatok. Potom to pozrieme, či bude už dostatočne prepečený a podľa našich predstav, pokiaľ nie, tak ešte ho necháme podľa toho, koľko treba. A keď ho necháte dlhšie, budete mať krekrík. No, tak máme hotový chlebík. Keby som ho nechala som ho piecť až asi 1,5 hodiny, čiže trošku dlhšie, pretože každá múka je trochu iná. A ovsená múka sa dlhšie presúša. Keby sme dali napríklad viac ryžovej múky, tak by bol skôr suchý a bol by taký lámavejší. Ale keby sme tento nechali ešte, ja neviem, o 20 minút dlhšie, tak takisto máme taký krekrík. On sa nedá veľmi krájať, tak my to robíme proste takto. Lámame a dávame, urobíme si porcie a v strede niekedy už je taký chrumkavý. No a pripravila som ešte taký malý tip. Tu máme cesnakový dip, je tam olivový olej, cesnak a trochu soli. Je to veľmi chutné si dať takto na chlebík. A dobrú chuť!